ideme na to. Dobre, takže quiz o Jackovi. O ňom neviem až tak veľa. Kolik, Dal som tam rýchly tip. Rýchly tip som tam hodil. Dal som 38, ale nie som si istý medzi 38, 37, 39. 39 alebo 38 to je pravdepodobne. 37, dal som 38. Shit, väčšina z vás vedela. OK. Bohužiaľ, ani vek neviem, ty vole. Bohužiaľ. Asi som tu dal zle, ty kokos. Shit. Ja hovorím, ja o Jackovi neviem toho až tak veľa, boys. Viem, že išiel do Turecka, ale neviem do ktorých tým. Mne sa to hrozne pletie. A nie, dobre som to dal. Dal som Fenerbahče. Mne sa tam hrozne pletie Fenerbahče, Galatasaray. Hrozne sa mi pletu, nemám tam v tom prehľad. Ale dobre som to dal, aké máš som na adresu. Tak to je snad jasné, nie? To je snad jasné, nie? Edin má devinu, že hej? Tak ako Lord Giroud. Má devinu. Máš ho na Instagramu? OK, pozriem sa na to potom. Potom mi to pripomeň, po tomto kvíze to skúsim nájsť. Dobre, číslo 9. Číslo 9, ešte budú kvízy, maximálne ešte jeden dáme potom možno. Ten Tadeášov. Neviem, kámo. Neviem, kde hral. Neviem, typol som Karvina, ale to je asi zlé. Podľa mňa to budú možno Teplice. Teplice, že by to boli? Netuším, neviem. Reálne neviem, Teplice sú to, že? Môj druhý typ bol správny. Ja som tam iba hodil rýchlo Karvina, lebo nebol som si vôbec istý a potom mi došlo, že asi Teplice. Ale bohužiaľ som zaškrtol niečo iné. OK, toto musíte vedieť všetci, však v kuse mi padá v pekoch. Toto viem naspamäť. Toto mi je úplne jasné, aký má rating. A to je samozrejme 84. Ty vole, ale viacerí z vás ste sa sekli, ty kokos. Každopádne 84, jasné. Tak toto je tip. Netuším, koľko vyhral trofej, popravde. Hodil som tam veľmi rýchlo, že 11, ale asi to bude zle, netuším. Fakt vôbec neviem. Koľko má trofejí. A má 10. Zase o jedno som sa sekol, bohužiaľ. Bohužiaľ. Ok, pozrieme sa, kto je na akom mieste. Ja som niekde úplne dole. Ja som na 42. mieste. Jo. Takže slabota. OK. Ježiš, ja som dal Fuzi není frajer. Keď som si prečítal, že free body, tak som dal, že Fuzi není frajer. Tak to si robíš, prdelka. Super. No, že free body, dám, že Fuzi není frajer. No, tak díky, bro. Super. Takže na fotku si hodil ako strieľa ľavačkou, ale on myslím, že je pravák, nie? Dal som pravák, myslím, že je to pravák. Že hej, je to pravák. Yes, zmiatlo možno veľa ľudí to, že strieľa ľavačkou na fotke. Je to pravák, Giroud je ľavák. Čeko je pravák. Fú. Toto neviem, či som dal dobre práve. To neviem, či som dal dobre, kámo. Ono je to buď 89 alebo 87 a ja som dal 87. Ale nie, ono je to 89, že hej. Že je to 89. No jasné, nie, 88. OK, tak moje tipy boli zle. 88. Tak som sa zase sekol. Slabota z mojej strany tento quiz. Toto mám tiež asi zle, kámo. Teraz keď nad tým rozmýšľam. Dal som, že Manchester City. Ale on reálne možno vyhral viac trofejí v Miláne? Neviem, to bude tesné. Koľko? Kde to má? Kde má viac? A nie, dobre, v Manchester City. OK. Takže v Man City stihol vyhrať viac trofejí. Dobre, ďalej. Fú. Asi to mám zase zle, kámo. Ja úplne katastrofálny som v tomto kvíze. Dal som 93.
Ale neviem, či to náhodou nebolo 90 iba. Neviem, uvidíme. Á, dobre, tak 93. OK. Tak toto mám aspoň dobre. OK, pozrieme sa, kto je na tom jak. Koľkatý som? Som 31, takže trošku som sa posunul vyššie, ale top 5, top 10 určite nebudem. Teraz som si už, kámo, už som si čekol radšej tú prvú možnosť, ale dal som, že let's go. Dúfam, že nás neskemneš znovu, že tá prvá možnosť, ty kokos, nebudú free body. Kámo, ale fakt to bol hrozný scam, hento. To bol hrozný scam vtedy. Že free body, dám prvú možnosť a neboli to free body, ty kokos. To bol vtedy hrozný scam. Netuším, kedy má narodeniny, popravde. Dal som, že 27.3., ale to je len tip. Neviem, fakt. Toto je typovačka, nie som si vôbec istý, kedy má narodky. Zle. 17.3. To je typovačka, to veľa ľudí tiež nevedelo. OK. Fú, najmenší rating? Najmenší rating? No podľa mňa to bude 80 alebo 81. To je k čemu tí free body? Vieš čo, neviem. Na čo dávaš tie free body, kámo, reálne? Na čo dávaš tie free body? A nie, dobre som to dal. 80, vamos. Na čo dávaš free body, no, reálne v takomto kvíze? Keby tam niečo vysvetlíš, alebo dačo, že teraz ideme na nejakú inú sekciu, tak chápem, ale hej, na čo dávaš free body vlastne? Fú. Typol som, ale toto bude asi nesprávny typ. Sa obávam. Dal som, že 4, ale to je asi málo. Obávam sa, že môj typ bude nesprávny, alebo... Jo, nesprávny 5. Toto je typovačka dosť, no. Toto je dosť typovačka, keď sú to také tesné čísla, že 4, 5, 6, 7 a tak. Fú. Easy mám betu na Ultimate Team, díky Fúzi za odporučení. Nice. Ako, ak si nerobíš srandu, ale myslím, že ešte nedávali. Takže myslím si, že skôr, že cap, ale ak náhodou si to dostal, tak good for you. Dobre, koľko má? 4. Dal som tuším, že 2 iba. Dobre, poďme posledné otázky. Fakt, na čo dávaš tie free body, kámo? Dávalo to víc ľudí, tak prožné. Tie free body dávajte iba vtedy, keď akože je to, že chceš tam niečo napísať, že OK, teraz sa presúvame na sekciu FIFA. Tak tu máš free body proste, hej, že free body, teraz sa presúvame na sekciu FIFA. Ak tam chceš dať ako keby nejakú pauzu, aby vedeli ľudia, že na čo sa majú pripraviť, vieš. Inak tie free body fakt nedávajú zmysel. Takže tak, no. Takže tak. Fú, no toto neviem, či som dal dobre. Chcel som byť rýchly. Dal som, že áno. Ale ty vole, on asi nevyhral náhodou s Rímom, dačo? Nie. Ty vole, nevyhral, no. Som potom nad tým rozmýšľal, že ty vole, vyhral vôbec? Nevyhral. A posledná otázka. Fú, typovačka. OK, tento quiz nebol úplne ideálny, akože bol fajn, akože otázky boli dobré a tak, ale nebol ideálny v tom, že proste tie odpovede boli veľmi blízko seba, proste veľa z toho vecí boli typovačky, chápeš? Že ako ťažké to vedieť. Dobre, toto som ale dal správne, či bolo veľa ľudí to typlo správne, očividne. Jo. Dobre, tak jak to dopadlo, koľko ty som nejak, čo, 50? 50. Aďo Horňák, tu vole. Ja som skončil 28. Na 28. mieste som skončil, takže nič extra, bohužiaľ. Nič extra.